Zaujímavý pláštik s výnimočným strihom, v ktorom sa budeš cítiť úžasne, pretože nie je pre každého. Je len jeden kúsok, jedenkrát v živote. Pre ženu, ktorá vie, čo chce. Nájdeš v Leila Moda Fashion dlhý rad bardiov. Ďakujem za tvoj odber, srdiečko, like. Keď pôjdeš okolo, tak sa prosím zastav. Želám nádherný a úspešný deň. Zaujímavý pláštik s výnimočným strihom, v ktorom sa budeš cítiť úžasne, pretože nie je pre každého. Je len jeden kúsok, jedenkrát v živote. Pre ženu, ktorá vie, čo chce. Nájdeš v Leila Moda Fashion dlhý rad bardiov. Ďakujem za tvoj odber, srdiečko, like. Keď pôjdeš okolo, tak sa prosím zastav. Želám nádherný a úspešný deň.